Dneska je to nového videa, dneska ideme ochutnávať toto a toto. Nic som nemal. A ideme na to. Prvé, ty kokos, fuj, ja som sa dosral. Ideme ochutnať toto. Tu vidíte, čo to je. Tu môžeme si pozrieť sacharidy. Má ich to docela veľa, ale ideme to teraz otvoriť. Vidíte to? Je to takéto. Ideme to ochutnať. Co dobre to je. Teraz ideme ochutnať toto. Nejaká pizza XXL. Ideme si to zase odbalovať. Kamo! Je to nejaké takáto. Kde sú to ako keby kúsky pice. Zaostri! Ja môj telefón to nechce zaostriť, ale... To je aké takéto. Takéto, no, tak toto je presne ono. Chceme to ochutnať. Dobre to je. Tomuto dávam tak 6,80 a tomuto dávam tak 9. Teraz si ideme na cigarety. Vyskúšať, ale nie, robím si srandu, to nie sú to reálne cigarety. Sú to žuvačkové cigarety, inak to by som bol debil, keby som mal normálne cigarety. Dobre, to som nemyslel, že to fajčím, ale to je jedno. Inak ľudia nikdy nefajčite, je to fakt nezdravé a nikdy by ste to nemali robiť, ale takéto malinké cigaretky môžete. To nie je reálne cigarety, ale musia to byť len cukríkové. Naozaj, keď cigarety nemôžete fajčiť iba kvôli tomu, že to je nezdravé. Tak toto ako vyzerá. Tuto ide teraz babka. Haha. Ona ide neviem čo robiť. Babka, ty čo ideš robiť? To pôjde slepkam? Počkaj, idem vám ukázať, čo pôjde slepkam. Slepky. A pôjde slepkam, také jedlo dobré. Video také, teraz taká, tam ich hovorila, tuto odložíme, tu sa bude fokovať, ale to mi nevadí. Toto, zaostri, ty telefón, ľudia môj telefón nekedy nevy zaostrovať. No, tak toto vyzerá, inak na tom bol aj tento obal. To dobré. Teraz mám koráčky lifehack, to ste asi nevedeli. Ale pozrite. Dorici. Dobre, na tejto to nefunguje. Chceme túto. Videli ste to? Už išiel prach, to akože mal byť akože ten... Ale inak to je dobré, to sa... Ale aby som, že je 9 z 10. Počkaj, už tu nič iné máme. Už máme len túto. To sa že 50 centov jedna. A na tomto mám tak 8 z 10. Idem sa odbaviť túto nukleárnu vec. Dúfam, že to tu nevybuchne. Fuj, to sa ťažko otvára. Ľudia. Vyzerá to nejak takto. To je aký barel ako keby radioaktívny. A nejde to otvoriť. Ideme to ochutnať. Neviem, či by som to moc chcel ochutnať, lebo sa to trochu bojím. Dáme si Fú, to je niečo zelené v tom.
Dáme si najprv iba malinký kúsok, lebo fakt neviem, čo od toho mám očakávať, či to bude nejaké hnusné alebo dobré. Dobre, ideme. 3, 2, 1. V tom ešte takáto zelená náplň. Je to furt zelené. Je tá náplň, aj akože samotné to je furt. Fuj, počkaj, ja niečo cítim. Ako také pichanie. Ja dávam tomu 3 z 10, nie je to vôbec dobré. Kamo, ja cítim nejaké pichanie na chrd. Ako keby ma, fuj, niečo pichá, no dobre. Ale ideme si robiť takú challenge teraz. Túto cigaretu namočíme do tohoto, tejto šťavy. Zjeme to. Vidíte, že to je toho zeleného prášku. Fuj. Ne. Fuj. Není to dobré, není. 5 10, akože není to dobré, není to fakt dobré. Tu dáme pizza Italia. Kde to? Ja všetko neskúšam to kyselé s týmto. Torici. Kámo, ľudkovia. Toto bolo fail. Ty vole! Fuj. Ty kokos, počkajte ľudia. Sorry, že vám to nemôžem ukázať, ale... Není to na videu vidieť. Zaostri ty tele, počkaj. Tu dáme takto k bielemu. Takže vidíte to, že na tom je tá šťava. To bolo kyselé jak svinia. Konec ASMR. Čaute.